14. marca 2010 zažila Žarnovica bohaté divadelné popoludnie. Najprv sa domáci detský a mládežnícky divadelný súbor Majáčik pod vedením magistry Ingrid Káčerovej predstavil s rozprávkami Opice vo vyťahaných tričkách a Všade bol. Súbor práve oslavoval 10. výročie svojej činnosti. Hosťom popoludnia s rozprávkou Zázračná fontána bol detský divadelný súbor Malé divadlo pri základnej škole v Hliníku nad Hronom, ktorý takisto viedla Ingrid Káčerová. Hlavným bodom programu bola premiéra hry Ivana Stodolu Čaj u pána senátora. Naštudovali ju ochotníci zo Žarnovického divadla pri pekárni. Režisérkou a dramaturgičkou bola opäť Ingrid Káčerová. Odborne a technicky spolupracoval Eduard Šebian. Divadelný súbor dospelých po takmer 10-ročnej prestávke rozšíril svoje rady o mladých hercov. Po obnovení činnosti sa mohli predstaviť verejnosti a prostredníctvom filmového záznamu sa predstavuje aj vám, divákom televízie Panoráma. Ako môžeš driemať, keď nejdu obchody? 3 týždne sme nepredali ani jednu rakvu. Pozri, posledné noviny. Zase nik neumrel. No čo ty na to? Daj mi pokoj. To je najľahšie povedať, daj mi pokoj. Ale za obchodom sa neobzrieš, o dom sa nestaráš. Ani o mňa sa nestaráš. Baltazar, s tebou sa rozprávam, čo mi neodpovedáš. No, čo mám robiť, keď ľudia nemrú? Mám ich strieľať? Nemrú, každý chce žiť. Ale aspoň netáraj hlúposti. Na môj veru, príbuzný v čiernu. Teraz sa dívaj, či nie som obchodník. Najdrahšiu rakvu predal. Voľno. Predávate rachvy? Predávate rachvy? Veru, áno, a akú mieru si žiadate? Radšili ste odbrať neboštíka? Nie. Centimetr nerozhodnuj, ale budem vziať mieru. Nie. Mieru vezmite zo mňa. Tatuško? Nie. No, chvála Bohu. Nie príbuzný. Príbuzný. Ale vás dole nie. Ba áno. Ja. Ja. Teda príbuzný. Nie, ja. Ale ja. Chudá, vy ste mnoho trpel. A s láskavým dovolením je mŕtvola. Silná či útla? Mŕtvola som ja. Chváľa Bohu, čo prevyzeráte? Mňa zabili. Tak toto je naša ručná práca. Najjemnejšia ručná práca. Tuctový fabrický tovar je náramný, nepohodlný. Jedného to tlačí dole, druhého to tlačí hore. A ja hovorím, pohodlný však áno na všetko. Vezmite si. Dávam ju za... 2005. Tá by bola. A už som obchodník. Ale farba sa mi nepáči. To nevadí, dáme drevatule. Ale to by bude radšie o 500 eur. Nie času, ja chcem mať sobotu pohreb. Račte počkať do nedele. Budete mať väčší pohreb,
A môžete si kade čo ešte vybaviť? Čo? Ale Baltazar! Čo? Vezmite si ju, pán sekera. Dám vám ju lacnejšie. Doplatím na to, ale budete nás je známy odporúčať. Dám vám ju za 2000. Ale Baltazar! Prestaň! Zoberte si ju, prosím vás, viete čo, tak vám ešte spustím a dám vám ju za 1800. Baltazar. Napíte sa. Prejde to. Tak prosím, raz, dva, vypiť. A teraz sa porozopínať, aký ste si posťahol. Nechajte. To sú šaty do hrobu. A aký mravných pohnútok ste chceli opustiť tento svet? Poslaneckého mandátu ma pozbavili. Nevidím v tom logiku. Eslu! Demokracia! Prosím. Krátky, to je eklatantné. Začnime hneď. Zápisnicu bude viesť pani redaktorka Paskuliaková. Kým by sme začali, prosím vás, zistite, čo nikto nepočúva za dverami. Vysoko vážená spoločnosť, ja ako člen tejto strany chcem svojou múdrosťou a vekom povedať. Páni moji, čo to je tá obratová daň? Poctivo som ženu vychoval, aj tovar som na čierno nepredal a niečo som si uložil do sporiteľne. A ešte ma za to budú naháňať. Ďakujem. To ďalší. Občania! Demokracia tohto storočia mi prikazuje, aby som k nadhodenej téme povedala slovo, ktoré sa odrazí od vašej... Upozorňujem pani redaktorku, že sa aj piati nemusí tak revať ako drak. Jože, revať! Ja revať! Toto je revanie! Pani tajomnička, prepáčte, ale rozstrali ste ma! Nieč... myšlienok... Pri demokracii sa vám niť roztrhla. Nič už mám, ale teraz ste mi myšlienky pomýlili. Demokracia. Občania! Demokracia tohto storočia mi prikazuje, aby som tú korupciu vyhodila z našich, z vašich srdc. Áno, a aby som ju vyrvala von. Preto sa pýtam, že koho máte voliť? Chcete to vedieť? Nuž, mňa! Prosím pekne, to je zvistvo, čo sa tu robí. Ja som dávno povedal, že sme to mali inakšie začať. Na začiatku sme mali všetko zobrať a povedať, že je to štátne. Boli by sme mali niečo, takto nemáme nič. Ja nemám nič, ale iní majú a tí môžu aj kradnú. Malých zlodejov pochytajú, ale veľkých nechajú utekať. Ja vyhlasujem, pani tajomnička, že bude verne a oddať je hlasovať za vládu. Prepáčte, dáp. Ja by som aj povedal,
Ale o tom sa treba aj so ženou poradiť, aby doma nebol hriech rodiny. Nuž, tak sa teda poradie a my zajtra o takomto čase si prídeme k vám pre odpoveď. Dobre teda. Staňte a sľubujte. Sľubujeme, že z toho, čo na tejto tajnej porade... Tajnej porade... Porade? Naše oči videli a naše uši počuli. Uši počuli. Čuli? Nikomu na tomto svete nič neprezradíme. Nič neprezradíme. Heslo naše, všetko pre stranu. Všetko pre stranu. Divadelnú hru Čaj u pána senátora napísal Ivan Stodola v roku 1929 a kritizuje v nej politikárčenie malomeštiackého obyvateľstva. Aj Baltazár Slivka, živoriaci majiteľ pohrebníctva, sa na naliehanie svojej ženy dá na politiku. Vo voľbách na uprázdnené miesto v senáte kandidujú štyria kandidáti, každý hlasuje za seba a losovanie dopadne v prospech Slivku. Ešte aj pri súhlase s voľbou ani sám nevedel, ako podpísal správnu listinu. Zapojí sa do rýchlo kurzu spoločenského správania a konverzácie a čaká ho stretnutie s ministerkou. Tam sa všetci správajú rovnako, škrobene. Slivka sa však uvedie dobre a je doporučený do senátu. Tí, čo ním opovrhovali, tak tí sa mu začínajú zaliečať. Osoby a obsadenie: Baltazár Slivka, Dušan Cerovský, jeho žena Gabriela Brodňanská, neúspešný politik Sekera Roman Káčer, tajomnička strany Simona Hlošková, redaktorka Jana Brigantová, školiteľ Miroslav Špilman. V dvojúlohách neúspešných kandidátov, ale aj senátorov Michal Špilman a Juraj Kubiš, ich manželky Julia Hlavačková a Viera Valnerová, ministrová Mária Beňová. Pred preplnenou sálou všetci účinkujúci podali takmer profesionálne výkony. A tak sa po mesiaci konala repríza. Na Medzinárodný deň divadla 27. marca 2010 sa divadlo pri pekárni so svojou inscenáciou zúčastnilo festivalu Melekova divadelná Nová baňa. Opäť zaujali divákov i porotu, ktorá posunula našich ochotníkov do krajskej súťaže do Revúcej. Súbor získal ocenenie za tvorivú aktuálnu inscenáciu a Dušan Cerovský cenu za najlepší mužský herecký výkon. Nakoniec rovnako úspešní boli aj mladí divadelníci. Súbor Majáčik postúpil do krajského kola tretí rok po sebe.
znamenite hovoríte, znamenite. Keď vás tu dámy, tak to vidím, prichodí mi na um socha troch grácií. Zdielesnená krása úchvatný ženských tiel. A čo ste azda niekde spadli? Ale nie, bol som stranou vyslaný rečník na politickom zhromaždení v Baculchove. Ach tak, a bolo tam živo? Bolo, au, veľmi. Pani ministrová, pomocím potišenie všetkých prítomných i neprítomných členov našej spoločnosti, že ste si nesťažovali poctiť náš večierok svojou prítomnosťou. Vítam vás srdečne a prosím, aby ste sa medzi nami dobre cítili. Vážení prítomní, v mene svojom i v mene svojho manžela, pána ministra, prinášam vám pozdrav. Naša vláda sa vynasnažuje na každom kroku udržať najpriateľskejšie styky s občianstvom. A preto i ja dnes pozvaná k vám. Najprv želám úspech a zdar vášmu večierku. Sláva, nazdar. Sláva! Sláva! Zvláštnou cťou vidieť vás. Teší ma. A zdar. Radši, či poď. Čo, už to bolo? Gratulujem, prepadli ste. Z poslanectva nebude nič. Ja? A prečo? Tú ruku ste mali boskať. Joj, dušu vám naháňam. Veď ste mi to nepovedali. Asi ste dobre nepočúvali. Joj, dušu vám naháňam. Poďme piť. Často rozmýšľam, ako by sa bol osud nášho národa vyvinul, keby nebol vo vojne v roku... 846. 846 král... Ludvík. Aha, král Ludvík nebol zvíťazil nad Mojmírom. Boli to pre náš národ krásne a slavné časy. Ale i smutné. Pán Slivka, obdivujem váš horizont v histórii. Tak to pre teba urobím. Ďakujem. Pán senátor, blahoželám. Teší ma, že taký skvelý človek bude členom nášho klubu. Ja robím, čo môžem. Ale ešte je tu deputácia, ktorá vás chce pozdraviť a poprosiť o protekciu. Deputácia? Je potrebné, aby som v záujme strany aj čosi prijal? Samozrejme. A je záujme strany, aby som aj niečo povedal? Prisľúbiť, pán senátor. Ráčte si to láskavo zapamätať, že základnou zásadou našej strany je každému na tomto svete všetko, čo? Prisľúbiť. Thank you.
Joj, dušu vám naháňam!